Takže vážení náčenci, Žurina Oko Trails. Práve sa nachádzame na trailiku Mad Max. Predo mnou hlavný trail builder Mark Kolář. Wow! A práve, ako som spomínala, ideme trail Mad Max a pojeme o spojení s ďalším trailom Funebrakom. Tu na začiatku máme takú, fúči nám tu trošku, tak dúfam, že to je počuť. Máme tu na začiatok takúto rovinku, ktorá rovno dropuje do takýchto zatáčok. Budeme cestu. Dropík. Skočík. Zatačka. Listov. Opa. Trošku nám to nafúkalo. Lístia. Ale všetko v pohode. Malý skočík. A ideme ďalej. Ponad korenky. A ideme do zatáčok. Máme takú trošku odklonený travers s kameňami, koreňami. Ďalšia zakrutka. Výhľadom na Žilinu. Tak ideme na malý skočík, malý stepapík. Ďalší malý stepapík. Chceme dať hore. Trošku menšiu strminu do zatáčky. Tu máme taký dropík, ktorý sa dá gepovať. Takže pre dropíkov hodená rukavica. Čauky kalošky. Oj, taký gepík naslepo trošku. Takže insidík. Bunny hopík. To je stromček. Dneska ideme také oddychové tempo trošku, ale teraz ideme na skočík. Tento je veľmi príjemný, do koreňov. Má akože vrchnú stopu. Tento tu pozná s zavretými očami. Tak, malý výjazd. A teraz ideme na lúčku. Je tá druhá. Cez korene. Zase mierny výjazdík. Endurko. Áno, tu sa teraz odpájame doprava z Mad Maxu na spomínaný Funebrak. Je to celku halúzne kombo. Fú, takýto upgrade som tu nečakala. Dobre. Je to na freške, je to fakt v rabanke, na koreňoch. Veľmi zábavný trail, má skočiky. Double jumpík. A odbáčame do strmých switchbackov. Fú, mňa to nebrzdí. Ani Michaelovi. Wow. Som sa chcel otočiť cez predne. Trošku sa spomalím do toho switchbacku. Mám teraz akurát úplne nový bajčík od Cube. Takže ešte tie kotúče platničky nie sú úplne zabehnuté. OK. Nová kompresia. Mám malý dropík, jeden, druhý do zatáčky. Tu si treba trošku pustiť, lebo ideme na jump. Opa, to je celkom posilák, ale veľmi príjemný jump. Fakt, stačí na jeho veľmi primeraná rýchlosť. Ďalší doublík a ďalší doublík. Fakt sú to veľmi príjemné skoky cez cestu
Ja musím dobehnúť Michaela na tomto traverze. Wow. Ako môžem vidieť, to je fakt na freške, na hrabanočke. Takže veľmi príjemný podklad. Není to žiadna tvrdka. Prírodný tréning, dropík do traverzu. Ďalší traverz, ale je pekne pokopaný, takže bez obav to tam treba trošku pustiť. Vaše plášte tu udržia esíčko, žiadne skracovačky. Zase ojojoj. Ja som nečakala esíčka. A tu sa môžeme oprieť hore. Trošku blátko. Treba držať vrchnú stopu. Jasný nájsť do točky. Tu dole. A tu máme takú strminku. Ak si dobre pamätám. Točky v strminke. A ideš na to shuffle dance. Tak, sme na konci Funebráku. Toto bolo kombo Mad Max a Funebrak. Yeah.